Ahojte, zdravím vás z prvého dňa MVC 2018. Sme priamo na výstavisku, kde hneď ráno 8.30 začalo Sony so svojou tlačovkou a predstavilo dva smartfóny, Sony Xperia XZ2 a XZ2 Compact. Ja tu teraz kompaktnú verziu nemám. Ako vidíte, je to XZ2, teda ten väčší z modelov. A možno už, ako sa pozriete na prvé detaily týchto smartfónov, tak zistíte, že v Sony sa niečo deje. To, čo sa deje, je práve to, že konečne, alebo pre niekoho konečne, pre mňa možno ani nie, teda nezdielam také veľké nadšenie, Sony upúšťa od hranatého dizajnu, nechám si tu len jeden z týchto smartfónov, a to telo novinky je takto zaoblené, tá zadná časť je až priam veľmi vypuklá. No, také prvé dojmy, úprimne, ja som si na ten Sony dizajn už veľmi zvykol. Toto sa rozhodne lepšie drží v ruke, o tom nie je pochyb. Ale ja neviem, teraz sa Sony zaradilo úplne bežným výrobcom smartfónov, aspoň čo sa dizajnu týka. Takýto dizajn nie je žiadnou inováciou a je veľmi podobný tomu, čo už na trhu máme. Takže pre mňa je to možno aj trochu sklamanie a možno mnohí na tie kvádriky nadávajú. Ja osobne by som možno uvítal stále pokračovanie v tom dizajne. Všimnite si, Sony naozaj si všíma to, čo na trhu ide, a to znamená, že aj čítačkou, tlačkou prstov má pod snímačom fotoaparátu, teda nenájdeme ju už v bočnom tlačidle a vlastne, takže tu máme snímačku otlačkou prstov, tu máme fotoaparát. Fotoaparát ale Sony poriadne vylepšilo, najmä čo sa týka videí. S týmto smartfónom, tak XZ2, ako aj XZ2 Compact, môžete nahrávať 4K HDR videá, takže to HDR je tam veľmi dôležité, je to skutočne krásny kontrast a vlastne budete mať, už s týmto môžete tvoriť, dá sa povedať, profi videá. Potom 960 fps-ku Sony vylepšilo a 960 fps videá sú teraz v kvalite Full HD. Tu si vlastne zapíname super slow motion videá a vlastne môžeme ich mať v kvalite Full HD. Čo doteraz nebolo možné, bola tam len HD kvalita. Sony má aj novinku, tzv. Dynamic Vibration System. Je to zaujímavá vec, keď si pustíte nejaké audio, ja sa skúsim pozrieť, či tu niečo mám. To je to moje video, ktoré som nahral. Takže pozrieme sa ešte raz do albumu. Máme tu nejaké video. Pokiaľ si toto zapnem, tak mi ten smartfón vibruje, ja to cítim, vy to iba vidíte a necítite, a on mi vibruje podľa toho rytmu tej hudby alebo toho videa, ktoré pozerám. Je to celkom zaujímavá vec. Keď si pozriete nejaké detaily u nás na našej stránke, uvidíte aj, ako je ten vibračný motorček zakomponovaný. Tu je až taká hardverová časť, ktorá doslova búcha do tela smartfónu. Je to zaujímavá vec, neviem, či to niekoho poteší, ale je to zase nejaká inovácia. To, čo som si všimol na XZ2 a XZ2 Compact, chýba 3,5 mm audio jack. Ja si myslím, že to tak vôbec nemuselo byť. Nikde na tele ho nenájdete. Našťastie tlačidlo pre fotoaparátu zostalo, tlačidlo zapnutia, dvoje tlačidlo hlasitosti. Tu samozrejme slot na pamäťové karty, na SIM kartu, úplne holá strana a dole USB-C konektor. Takže absolútne chýba 3,5 mm audio jack, takže Sony nastúpilo na vlak, ktorý je bez tohto konektora. A potom samozrejme máme tu aj 3D kreator, ktorý opäť vylepšilo Sony a môžete s ním robiť ešte väčšie kúsky ako doteraz. Ak si pamätáte, aj na výstave High-End Bratislava, teda výstava audio video domáce kino, sme mnohým robili 3D sken tváre a veľmi sa vám to páčilo. Ja sa teším na reálny test tejto novinky, ktorá by sa mala začať predávať už v marci, teda veľmi skoro. My ju v redakcii budeme mať veľmi, veľmi skoro medzi prvými na Slovensku. A uvidíme, čo reálne povedia aj kolegovia na ten dizajn, na tú zmenu a možno aj vy, čitatelia a ľudia, ktorí vlastne sledujete tieto novinky. Takže ďakujem za sledovanie videa a vidíme sa pri ďalších.